chcela by som obecenstvo upozorniť, že toto je posledné číslo oficiálneho programu a aby ste si teda rozmysleli, vážení rodičia, čo predvedíte vy Mikulášovi. Lebo ako som dve besiedky upozorňovala, že na Mikulášskej besiedke aj obecenstvo sa zúčastňuje toho neoficiálneho programu a aby ste si zaslúžili nejakú sladkosť, tak počas toho, ako počúvate krásu, tak aj rozmýšľate trošku. Tak. Alexandra Jiršová Dobcová Pauta, sestra pani učiteľky Lavrovičovej, Viktoria Langerová, Klára Bríšková, Daniela Bombárová, Adriána Jemnúšová, spev, striedy pani učiteľky Pálkovičovej, mám predvedu Slovenskú ľudovú koledu, sem, dieťa.